Dovolte mi teda, aby som vám povedal pár slov o tom, ako túto technológiu, ako dostať elektronické voľby vlastne naspäť. Vnímam túto prezentáciu ako príležitosť ukázať vám našu víziu. Ukázať nám našu víziu, ale v kontexte elektronických volieb ako služby. Služby, ktorá je dodávaná zo strany štátu k občanovi. Zároveň chceme ísť ale trošku ďalej. Chceme ísť ďalej a ukázať vám, ako by to mohlo vyzerať. Preto máme pripravené vlastne to demo. No a snažíme sa popísať predovšetkým nejaké vzťahy, technológie a princípy, ale nejdeme príliš hlboko do nejakých legislatívnych záležitostí, pretože o tejto téme tu už bolo povedané dosť. Poďme si teda vybudovať túto víziu. Budujme si ju ako nejaký krásny dom. Na začiatku musíme mať cieľ. Čo je našim cieľom? Prečo chceme túto elektronickú voľbu? Takým lakmusovým papierikom každej služby je to, do akej miery sa používa, do akej miery si ju adaptujú tí používateľia, v tomto prípade občania. Tak zapichnime teda túto vlajku niekde a poďme sa k nej nejakým spôsobom dostať. Tento domček musí mať základy. Tými základmi my vnímame, že sú tri kľúčové. Prvý základ je legislatívny rámec. Samozrejme, musí byť. Ďalším základom sú technické predpoklady. Tieto musia byť na strane používateľa, toho občana, a zároveň musia byť aj na strane toho prevádzkovateľa tých elektronických volieb, teda na strane štátu. Ale ak by tieto dve boli splnené, stále to nestačí. Treba, aby naši lídri, naši politickí činovníci vytvárali tú správnu atmosféru, vytvárali atmosféru dôvery elektronickej voľby. Na týchto základoch si môžeme postaviť tú našu službu, elektronické voľby. No ale na to, aby nám do tejto našej vízie krásne nenatieklo, potrebujeme to zastrešiť. Zastrešiť to istotami pre toho občana. A tými istotami je predovšetkým dôvera v systém. Ten občan to nebude používať, kým nebude mať dôveru tento systém, túto technológiu. Zároveň to musí byť jednoduché. Ten občan musí robiť v podstate generické činnosti, na ktoré je zvyknutý doteraz. Musíme mu vkladať do ruky iba nástroje, na ktoré je bežne zvyknutý. Vkladanie nejakých nových technológií, nových nástrojov, nových prostriedkov zatiaľ vždy skončilo fiaskom. Nesmieme toho občana zaťažiť. Žiadnym spôsobom, ideálne nulovým spôsobom, finančne. No a tým, že chceme sa naozaj vyhovieť všetkým skupinám občanov, musíme tú elektronickú voľbu postaviť flexibilne, mobilne, aby to bolo zaujímavé aj pre mladých. Ja som už povedal, elektronické voľby je služba štátu občanov. Poďme sa teraz pozrieť na tie služby možno z takého trošku komplexného pohľadu. Akým spôsobom sa dajú riešiť? Štát príde a povie, tu máš kartičku a zároveň k tomu máš nejakú čítačku, máš meno, heslo, možno nejaký príslušný PIN kód. Super, môžem to využívať. Príde môj zamestnávateľ a povie, tu máš nejaké iné ID a heslo a k tomu nejaký autentifikačný nástroj. Príde moja banka a povie, tu máš grid kartu, ďalšie meno, heslo a opäť to môžeš využívať. Čo to pre mňa znamená? O chvíľku mám plné vrecká nástrojov, takže ich aj tak nechám doma, čiže tá flexibilita je niekde inde, než bol pôvodný zámer. A pre mňa je to komplikované. Je pre mňa komplikované si pamätať 10, 20, možno 30 hesiel a kódov a nakoniec to aj tak skončí, že každý z nás má niekde na ploche zašitý súbor s názvom hesla a tá bezpečnosť ide niekde úplne inde. Čo to znamená pre tých, ktorí chcú tieto služby prevádzkovať? Tak znamená to vysoké náklady, pretože každý nainvestuje obrovské prostriedky a očakáva, tak super, a teraz budú so mnou všetci komunikovať. Žiaľ Bohu, nie je to tak, pretože tí používatelia majú bariéry voči takémuto postupu. Oproti tomuto postavíme teraz nejaký iný prístup, progresívny prístup. Predstavme si, že používateľovi by sme nedávali do ruky žiadny nový nástroj. Dávali by sme mu iba v podstate to, čo už má, to, čo pozná, to, čo mu dôveruje, a to je mobilný telefón. Zároveň by sme mu dali možno len nejakých pár jednoduchých identifikátorov. A dali by sme mu prostredie, v ktorom vykonáva všetky akcie veľmi intuitívne a môže ich vykonávať voči všetkým týmto prevádzkovateľom služieb zapojeným v systéme, čiže aj voči štátu. Môže rovnako genericky vykonávať aj túto elektronickú voľbu. Samozrejme to prináša určité pridané hodnoty aj pre tých, ktorí prevádzkujú takéto služby.
Pozrime sa na to, aké voľby v podstate v dnešnej dobe môžeme vykonať. V prvom rade je to osobne. To veľmi dobre poznáme. Idem niekde, vhodím papierik, zaškrknem to, čo mám a idem naspäť domov. Ale už v dnešnej dobe existuje možnosť voľby na diaľku. Je to voľba poštou. Takisto tu už bola spomínaná viackrát. No a do tejto voľby na diaľku v podstate spadá principiálne aj elektronická voľba. Tú elektronickú voľbu je možné vykonať prostredníctvom nejakej kartičky, ktorú mi dá štát, nazýva sa to EID, alebo sa to dá vykonať aj prostredníctvom toho univerzálneho prostriedku, akým je mobilný telefón. Je samozrejme, že nech tú voľbu vykonám akokoľvek, vždy musí spĺňať tie základné aspekty. A to je všeobecnosť, rovnosť, priamosť a utajenosť toho hlasovania. No a práve s týmto majú často niektoré technológie problémy. V elektronickom svete sa vôľa voliča, vôľa toho občana vyjadruje elektronickým podpisom. Na druhej strane ale chceme, aby to hlasovanie bolo utajené. Ja tomu hovorím, že je to požiadavka na suchú vodu. Riešenie sa naskytá a v podstate ho máme na dosah. Voľba poštou je v podstate papierový proces toho, ako sa dá tento problém riešiť v elektronickom svete. Pozrime sa v rýchlosti na ten proces. Volič zažiada o to, že chce voliť zo zahraničia, následne sú mu doručené nejaké náležitosti, potom, čo dostane tieto náležitosti, vyberie si svoju správnu stranu a svojho kandidáta, vloží to do prvej obálky, túto obálku vloží do nejakej druhej obálky a túto druhú obálku zapečatí a pošle naspäť poštou. Toto je z pohľadu voliča všetko. Veľmi zjednodušene, zrýchlene, ale v podstate to vystihuje tie princípy. Samozrejme, na pozadí ten proces ešte prebieha ďalej. Keď tento hlas doputuje tam, kam má, je otvorená tá vonkajšia obálka, je samozrejme rozpečatený ten podpis, je vybraný oddelený hlas, ktorý nesie so sebou ten hlas toho voliča, od obálky, ktorá nesie so sebou identitu toho voliča. Samozrejme, tá obálka, ktorá nesie identitu, môže byť následne skartovaná. A tá obálka, ktorá nesie so sebou hlas, môže byť vhodená do nejakej urny, ktorá následne môže byť komisionálne spočítaná. Táto časť toho procesu sa dá použiť aj pre elektronické voľby. Čiže príklady tu máme. Poďme si teraz tento príklad aplikovať do praxe. Ja som teda vybral taký ten kľúčový proces, ktorý bol použitý pri tej poštovej voľbe a doplnili sme k nemu pre naše účely náhradu tej registrácie a to je overenie identity toho používateľa. Pre tieto účely používame služby na bázi mobilného telefónu. Pre overenie identity máme na to technológiu a takisto aj pre podpis a zároveň máme aj technológiu pre bezpečné doručenie informácií do nejakej dátovej schránky toho používateľa. Ja sa teraz na chvíľku prepnem a pozrieme sa na to, ako by to mohlo vyzerať. Takže vrátim sa naspäť. Dobre, takže internet mám pripojený, mám k dispozícii mobilný telefón. Obyčajný mobilný telefón. To, prečo je tu káblik, je len vlastne preto, aby ste mali k dispozícii ten obraz z toho displeja mobilného telefónu priamo na projektore. Takže sa rozhodnem, som volič a rozhodnem sa ísť voliť. Chcem vstúpiť, kliknem na stránku e-volby.sr.sk a chcem vstúpiť do elektronickej volebnej miestnosti. Samozrejme, ako keď vstupujem do bežnej volebnej miestnosti, najprv je nutné vytiahnuť občiansky preukaz. Takže vyťahujem môj občiansky preukaz, ktorým je služba overenia identity a zadávam nejaké identifikátory. V tejto chvíli potvrdím tieto identifikátory a na displej môjho mobilného telefónu mi príde výzva, ktorá ma žiada potvrdiť vstup do nejakej elektronickej volebnej miestnosti, kde mám nejaké ďalšie detaily o tom, kedy vstupujem a kam vstupujem. A potvrdzovacím krokom je ten PIN kód, ktorým vlastne autorizujem túto transakciu. Takže ja zadávam tento PIN kód a odosielam túto požiadavku.
Zároveň sa na browseri toho počítača zobrazí výsledok tejto akcie a zobrazia sa mi moje osobné údaje, čiže moja identita. Ja samozrejme vyjadrím súhlas s tým, že táto identita je poskytnutá k tomu koncovému prevádzkovateľovi tejto služby. Následne systém identifikoval, že ja už som volil. Máme tu aplikovanú metódu opätovnej voľby, kedy posledný hlas sa vždy spočítava. Takže ja chcem ten môj pôvodný starý hlas prehlasovať, takže súhlasím s tým a pokračujem ďalej. Máme tu nejakých 8 politických strán. Mne sa páčia napríklad kamaráti z obrazovky. Takže si vyberiem stranu kamaráti z obrazovky a v rámci tejto strany si môžem vybrať kandidátov. Od malička fandím Strýkovi Držgrošovi a Michael Burnu. Takže potvrdím svoju voľbu. Systém vytvoril elektronický hlasovací lístok, ja to na chvíľku zväčším. A tento lístok mi dá na zobrazenie, kde sú už zobrazení aj moji preferenční kandidáti. Ja v tejto chvíli súhlasím teda s touto voľbou a tento systém vloží túto moju voľbu do elektronickej obálky. Následne tento systém vkladá túto voľbu do druhej obálky a chce ju zapečatiť mojím IDčkom. Opätovne mi prišla požiadavka na mobilný telefón, potvrdenie elektronickej voľby. Zároveň sa mi zobrazí na displeji mobilného telefónu aj na displeji počítača nejaký overovací kód. Ja si porovnám tieto dva kódy a keď sú v poriadku, kliknem na tlačítko akceptovať a opätovne zadávam mne veľmi dobre známy identifikačný kód, PIN kód. Takže na obálke sa objavil môj podpis a táto obálka je pripravená na zaslanie. Takže odosielam môj hlas a na záver ma služba informuje o tom, že v prípade, že by boli porušené nejaké moje privacies, tak môžem túto voľbu opakovať. My sme ešte túto voľbu umocnili tým, že sme zaslali potvrdenie do dátovej schránky toho používateľa, čiže v tejto chvíli sa preklikávam do mojej dátovej schránky, kde, ako vidíme, mám potvrdenie o tom, že môj hlas bol započítaný v systéme a zároveň tu mám nejaké IDčko, prostredníctvom ktorého si môžem po spočítaní skontrolovať, že tento hlas bude započítaný v tom celkovom spočítaní. Takže to bolo z pohľadu dema. Dovolte mi ešte sa na jeden slajd vrátiť k prezentácii. Rád by som teda zhrnul tieto myšlienky, ktoré som sa vám snažil týmto spôsobom doručiť. Kľúčom úspechu nie sú technológie, nie je to hardware, nie je to software. Kľúčom k úspechu je človek. Prekonať tú bariéru človeka a vnímať jeho potreby a požiadavky z jeho pohľadu je to najdôležitejšie, čo musíme urobiť. Pretože on rozhoduje o tom, akým spôsobom táto služba bude úspešná. A ten rozhodovací parameter je veľmi jednoduchý. Koľko voličov to použije, tak do takej miery sme úspešní. Technológie umožňujú také prístupy, pri ktorých štát môže len nejakým spôsobom stimulovať vznik takýchto služieb a následne tieto služby využiť v spolupráci s komerčným sektorom. To zásadným spôsobom umožňuje eliminovať investičné riziká štátu. A zároveň máme taký pocit, že táto elektronická voľba nie je až tak neprekonateľný problém, ako sa to možno dnes na začiatku javilo. Legislatíva, v podstate procesy existujú, legislatíva samozrejme vyžaduje isté drobné úpravy, ale technické prostriedky, či už na strane toho používateľa, alebo ako sme videli na strane toho prevádzkovateľa, sú k dispozícii. Takže ďakujem. Mňa zaujal ten predposledný slajd, kde ste mali
vlastne to potvrdenie o voľbe. To myslíte vážne, že je tam uvedené meno a pod tým je to IDčko? Pod tým je napísané IDčko, je to vlastne možno nejaký spočítavací hlas, prostredníctvom ktorého viem identifikovať, že ten môj hlas bol započítaný. Ja viem, ale či v takejto podobe, ako ste nám to ukázali, to znamená, mali ste tam meno Ľubomír Nadasky a potom bolo to vaše IDčko, to dostane vlastne volič ako potvrdenie, že sa zúčastnil voľby? Môže. Aha, čiže vám nevadí, že je tam uvedené meno a číslo, ktoré si ktokoľvek môže v podstate pozrieť a zapamätať? A na základe toho to číslo je bezvýznamné. Ja by som ešte raz teda upozornil na to, že toto je demo aplikácia. To, ako budú tie procesy nastavené v reálnom živote, je samozrejme predmetom nejakých ďalších doľaďovaní. Ale keď sa vrátime naspäť, ja vám to môžem ukázať. Áno, presne na toto som myslela, pretože keby ste to posielali takto, tak je to niečo, s čím určite každý, kto ovláda procesy elektronických volieb, nemôže súhlasiť, pretože toto uviesť meno niekde na konci procesu, a na základe ktorého by sa dalo niečo bližšie špecifikovať a identifikovať spätne, tak určite nie. To je len taký môj postreh, pretože je to niečo, čomu trošku rozumiem, vzhľadom k tomu, že som mala možnosť pracovať pre spoločnosť v oblasti elektronických volieb. Takže toto ma tak naozaj hneď zaujalo, lebo toto určite nie, teda aspoň si myslím ja. Ďakujem pekne. Ešte nejaké otázky? Dobre, tak možno ja by som mal jednu otázku. Vieme, že na takéto riešenie treba nejaký hardware, software, implementáciu a tak ďalej. Ja by som sa opýtal možno, že čo považujete za nevyhnutné urobiť ešte ako súčasťou takéhoto projektu z pohľadu toho takého procesného nejakého administratívneho zabezpečenia systému elektronických volieb. Vzhľadom na to, že sa v týchto systémoch pracuje s veľmi citlivými informáciami, určite je treba spracovať a riadiť sa bezpečnostným projektom. A potom už v zmysle nejakých štandardných metodík tento bezpečnostný projekt nám ukáže, čo všetko treba riešiť od access managementu, backupov a tak ďalej. Takže keď sa na to pozrieme z toho vyššieho pohľadu, ten systém je distribuovaný, čiže ten bezpečnostný projekt je nevyhnutné aplikovať na každý ten prvok toho systému.